Dnes je 12. augusta 2026 a keďže som sledoval posledné dni stav hrona, čo sa týka SHMU v brehoch, tak boli tie stavité hladiny dosť nejaké malinké, slabúčké, 6 cm už. A dneska som zaznamenal taký údaj, že minus 15 cm a 1 cm a 1 cm a 2 cm, no tak toto už akože v brehoch musí byť strašne malá voda, tak som prišiel tu v Turej, keďže tu bývam. A prišiel som sa pozrieť k elektrárni Ventura, že aký je ten vlastne hron. Pretože tu najlepšie vidno, kde vyteká voda z turbín, teda hron pod turbínami, koľko je, aký je prietok vody. Takže najprv sa pozriem na turbíny. Podľa všetkého ide len jedna krajná turbína a ostatné tri asi stoja. Pravdepodobne v kanáli je normálne stav, aj na priehrade, takže tam to nie je zaujímavé, lebo je voda vzdutá. Tak to idem pozrieť tu okolo elektrárne, čo sa deje pod ňou. Ventilátor hučí naplno. No. A takýto je stav. Extra nízky, no. Neviem, ani si nepamätám, že by bol takýto nízky hron, ale možno už bola, kedy bol. Na tých betónoch to vidno najlepšie. A funguje prvá turbína od Turej. Ale len tá jedna. Všetky ostatné tri sú odstavené. No a pod turbínami to vyzerá takto. Krásny ostrov sa tam vytvoril. Takže prietok je tam veľmi slabulinký. A nejaký ten prietok ešte ide z rybochodu na druhej strane. Pozriem sa aj tam. No, tuto je prehradenie nad elektrárňou. Skaly sú poriadne vonku. V papučkách sa tu chodí zle po týchto skalách, no ale tak dúfam, že sa nestrepem, lebo som už starý nejaký romtavý s tými kolenami. No, tak toto tu vyzerá nad elektrárňou. Krásna voda inak, akože nádhera je tu. Však ja to poznám už 35 rokov tu. Tu je všetko, kapre, šťuky, súbce, zubáče. Všetko tu je. Hlboká voda, 3 metre, stromy vo vode. No a takto pod prehradením, kde vyteká voda z elektrárne. Takže skúsim prebehnúť po týchto skalách. Neviem, či nájdem cestičku, lebo je to už všetko inak a po mokrom nechcem chodiť. Klže sa to. A skúsim to prebehnúť a pozrieť sa na nový rybochod. Jaj, hýbe sa to dosť. Tieto skaly sú nebezpečné, ale v podstate teraz je to celkom dobré, lebo sú skaly suché, takže pokiaľ sa nepohne skala pod papučou, tak teoreticky sa dá aj papučiak prejsť normálne, keďže sú suché a neklžú sa. Treba stúpať po tých väčších skalách, nie po malých skalách samozrejme, lebo tie sa hýbu. Na! A kudy teč? Také krásne riasy. Normálne vlasy sú vo vode od rias. Nádhera. Tam tiež vyteká, to je moje jacuzzi z rúry. Tam sa oplatí preplávať a urobiť si masáž chrbta. No a tuto na druhej strane máme rybochod. Ale k rybochodu sa treba aj nejako dostať. A teraz je to kritické. Tak.
Toto bolo asi najhoršie. A už sa blížim k rybochodu. Rybochod nad elektrárnou. No, neviem, kam sa až dostanem. Musím zvoliť inú trasu. Kadiaľ trasu. Opa. A už som pri rybochode. Fajn. Skúsim sa dostať na ten betónový múr a neviem, či sa po ňom dá chodiť, ale tak vyzerá byť dosť široký. Teraz ho vidím prvýkrát a už je tu, hádam aj rok tento rybochod, ešte som ho zblízka nevidel. Betón je široký asi 28-30 cm, takže idem na koniec, žihlava po štípe. Super, takže veľa vody vlastne berie tento rybochod teraz hrona a preto je menej na turbíny, ale vyzerá to celkom precízne a lepšie ako predtým, čo som pochyboval, že to bude lepšie, ale vidno tie zatáčky, kde sú perfektne tie oddychové miesta spravené a hĺbka podľa môjho takého uváženia je okolo pol metra vody. Takže toto kľudne zdolá aj sumec, pokiaľ nie je niekde nejaká prekážka úplne zahataná. Že rybochod turá, sú dosky, tu vteká a o nejakých koľko metrov to môže byť. Tu by sa oplatilo aj kúpať. O nejakých 30 metrov. 40 metrov je koniec rybochodu. Jaj, tá žihlava ma do štípe. Aňa, danďala. Len sa nestrepať. Pekné je to, no. Vidím rybky. Chcem vidieť ešte koniec toto drevo. Hodíme do hrona. Nie do rybochodu, ale do hrona, aby som vedel prejsť. Dobre. No. Tam je jedna prekážka. To by sa malo uvoľniť, to drevo, aby tie ryby ľahšie migrovali. Lebo hento drevo tam prekáža migrácii. Dosť prekáža. Tu je už výška asi 2 metre tejto betónovej steny. A tuto to vyteká. Krásne vyteká voda. Hĺbka je tu, aj tu je okolo pol metra. Takže toto úplne stačí na migráciu, okrem toho dreva hovorím, tam to už nemalo byť. To by sa malo uvoľniť. Lebo to tam brzdí migráciu. A dobre je zarastené to drevo, takže tam musí byť už niekoľko mesiacov. No ale inak je to super. Super vyriešené a podľa mňa aj funkčnejšie, ako to bolo. A určite sa tu dobre aj kúpe v týchto jacuzzi. Perličkový kúpeľ. No, takže takto z tejto pozície, keď sa pozrieme na hron, Turej pod elektrárňou, ja si myslím, že teče ešte ten hron. Není to až také kritické, že by už nebola voda. Keď ťahá turbína, tak to není. Ešte sa pozrieme hentam dole. My sme to volali kedysi, že pod mlynom, lebo tam bol starý mlyn turánsky. Vidím tam veľmi veľa skál, takže asi sa z brehu dá prejsť na ten ostrovček. No je tu poriadna veľká burina. Bodliaky, ledva som sa sem dostal, celý som doštípaný a v 8 metrovej výške asi približne. Tak vysoký je tu breh.
tak podo mňou je ten ostrov, ktorý občas zvykol byť vonku, ale nikdy sa nedalo suchou nohou prejsť. Takže neviem, ako túto zliesť dole, lebo je to, hovorím, minimálne 8 metrov vysoko, tento breh, a je to tu všetko zarastené a neprechodné, takže sa čudujem, že sem nechodia rybári. Sem vždy chodili vláčkári. No ale voľako sa k tomu ostrovu chcem dostať, takže musím si nájsť inde nejakú cestu, ale tadiaľ to sa nedá prejsť. Toto je džungla. Toto je veľká bodliako. Ježiš, jak ma to... A ja len v papučkách. V papučkách cez bodliaky. Není to bohví, čo? No ale kde? Kde tu nájsť cestu? Dole. Bola, kedy sme sem chodili často na ryby. A teraz rozmýšľam, kde je tá cesta dole, ktorá tu viedla. Tu už nikto nechodí na ryby. Je všetko zasypané smeťami. Kurník šopa. Prečo sem vysýpajú smeti? A tu je chodník. No ale takýto krkolomný. Není to žiadna sranda v papučiach. Povedzme. Ale ako tam prejdem? No. Tu za normálneho stavu je okolo 4 metrov vody. Tuto. Tam je ten ostrúvek. No ale tam sa neviem dostať. Takže toto je Rio Ebro, Turánske. Ja ho tak volám. Sem chodí sa privlačovať. Veľa ľudí sem chodí privlačovať aj z okolia. Na sumce, na zubáče, šťuky a tak ďalej. Idem voľako skúsiť prejsť na ten ostrov. No tak toto som sa veľmi vystrojil. V kraťasoch, papučky gumové, čínske. A teraz takýto terén, krkolomný, plný odžihlav, samozrejme čo iné. Ale ako sa tam dostať dole? Tu je vrba, stará vrba. Pod touto vrbou sa radi zdržiavajú dravé ryby. No kde je tá voda dole až? By mala byť o meter vyššie. Teda minimálne o pol metra vyššie za normálu. Ježišmaria. Takže toto je teda o život. Vo vode sa nedá ísť, lebo ešte aj teraz je tam okolo 2 metre vody tuto pri kraji. A tu je ten vysoký breh. Ešte som len v polovičke. Dosť to zarástlo, kedysi sa tu dalo motať, ale hlavne sa hádzalo popod. A už som na riti. Kurník šop. A už aj koleno, a toto neviem, čo to je za železo. Možno zo starovekého nejakého. Ja neviem, čo to bol, kotlík, alebo čo to bolo. No ale koleno som si trošku vyklbil. Zase to ľavé koleno. Do šlaka, no. Takže tu je ostrúvek. Aj nejaká pančúcha, či čo to je, nohavica. Nejaká babizňa tu nechala nohavice. Ešte, že nie nohavičky. No a už to mám len kúsok. Ale ešte stále je tu hlboká voda. A teraz čo? Cez túto bazu ako? Prejsť. Popod ňu neprejdem. Ale budem musieť, keď sa chcem dostať na ten ostrov. Popod tú bazu sa nejako prevolačo. Preliesť. Ja neviem, čo toto je, ani sa toho radšej nedotknem. To je z koča koleso, pokiaľ dobre vidím. Akurát je to len tak stred kolesa. Bože, kde som sa to dostal? Kde sa to tu
Kde sa to tu už všelijako snažím nejako prejsť, lebo tu je nado mňou tá braza. Bože, ištenem, kuťa fája, kde som sa jedal. Ale chce sa dostať na ten ostrov, tak voľako to už chcem zmáknuť. Aj po ležiačky. Dúfam, že ma neprekychne nejaký konár. Au! Bazmeň. Aj s kolesom. Aj. Kde vstúpiť? Dobre, čapka, klobúk, prešiel som. Fú, ale takto sa mi nechce ísť naspäť, lebo to je... Fú, celý som dolámaný ešte koleno. No, takže tu je prakticky... Tu je prakticky začiatok ostrova. A poprvýkrát v živote, odkedy tu bývam, prejdem suchou nohou. Nie, že by som tam nikdy nebol. Samozrejme, že aj preplával. Alebo aj cez vodu som sa tu premotal. Ale tieto kamene nikdy neboli vonku. Túto, takto. Že aby sa dalo suchou nohou preliesť na tento ostrov pod mlynom, to volám, lebo tu bol mlyn. A tam sú ešte staré agátové stĺpy, vytrčajúce z kameňov. No a tu bol mlyn. Tu kedysi bola hlboká voda, keď som sa prišiel do Turej bývať. Takže keď som sa prišiel do Turej bývať, tak tu v týchto častiach boli najhlbšie vody prakticky pod mlynom. A už potom len hore jama. Motorház, my to voláme Turančania. Ale tu boli najhlbšie vody pod mlynom. Tak pod týmto ostrovom aj ostala najhlbšia voda v tejto časti. Lebo tam je, aj keď je málo vody teraz, ale ešte stále okolo 3,5 metra, 3 metre. No, takže toto je ten ostrov. Suchou nohou sa dá prejsť, akurát sem sa dostať teraz nedá. Nijako. Možno pôjdem týmto krajom von, keď aj cez vodu. Ale takto už sa nebudem trepať cez tie kríky. No a za týmto ostrovom, keď je väčšia voda, keď je veľká voda, by som povedal normálna a prúdi, keďže teraz trčí aspoň pol metra, 60 cm nad vodou, tak sa zdržiavajú dravé ryby. No ale sem hádzať, pokiaľ to niekto nepozná, sem hádzať na túto časť, na tento ostrov gumičky, hlavne gumičky, tak to je istá smrť tých gumových nástrah. Ale aj woblerov. Sem sa zachytí všetko. Takže tu je jeden stĺp agátový, tu je druhý stĺp. No, tam trčia tie, vidno pekne tie, a je ich viacej takých kúskov ešte z dôb. Možno 100 rokov dozadu aj ďalšie koly sú tu. To až sem išlo, skoro do polovice hrona. Sú všade tieto koly. A dobre to zasypali týmito balvami vola, kedy tí ľudia. Lebo odkiaľ sú tie balvany? Však vidno, že sú už zvetralé od vody. Úplne deravé. No. Takže ostrov. Nič som nenašiel. Zatiaľ žiadnu muníciu, alebo toto, čo sa teraz objavujú. Ani nechcem vstúpiť tu na niečo. No, takže za týmto ostrovom začína hlbočina a pod tým vrbovým konárom je najhlbšia časť. Tam pri normálnom stave je 4 metre vody. Takže tuto z ľavej strany, ako tečie hron, je malá voda teraz, kľudne sa dá prejsť. A aj keď sa mi zdá, že teraz je tu nejaká hlbšia, bola tu menšia tá voda, ona sa nejako sama prehlbuje. To korito sa upravuje, no ale toto tu sa nezmenilo. Ostrov nie. Ale toto zvyčajne je pod vodou celé. Takže toľko to vody nám preteká v hrone, tu v Tureji. Toto je kompletka, už z turbín. Není to tak málo. Ja si myslím, že to není až tak extrémne málo, že by to malo niečo vyschnúť. Zatiaľ to vyzerá tak nie na vyschnutie. Pokiaľ beží jedna turbína v elektrárni, tak to ešte není na vyschnutie.
ale je to málo vody. Takto málo vody som ešte nevidel, že suchou nohou sa dá prejsť kľudne, v pohodičke sem na tento ostrov skalnatý pod mlynom, jak to my voláme, sa dá kľudne. Takže tento je najdlhší storočný agátový stĺp, ale drží pevne. To sa nedá ani pohnúť s tým, kamaráde. To je tvrdé, jak betón. A 100 rokov vo vode. Môžem do toho kopať, nebudem to lámať, ale je to pevné ešte aj po 100 rokoch. Agát je agát. Je nejaký koberec, ešte možno nejakého grófa z kaštieľa. Ale nič konkrétne tu nie je, čo by stálo za reč, len tieto veľké skaly. No, ryby nelovia, je úplne ticho, nevidím, nepočujem nič zaloviť. A tam je potom ďalší ostrovček, ale tam už nepôjdem. Aj ten vidno parádne je vonku. A ešte dole nižšie by mal byť ešte jeden ostrovček. Takže toľko to. 12. augusta 26 z Tureji a hlásim dosť malý stav hrona ako nízky stav, ale ešte to není na vyschnutie. Ešte to není.